u mojho ďalšieho videa a dnešný video bude vlastne 15 faktov o mne. Mám to tu napsané na papier, lebo 15 otázok si neviem zapamätať fakt. Ja ani v škole nikdy to si neviem zapamätať, takže... takže prepáčte, keď sa takto budem pozrieť, ale papier. Otázky. A pustíme sa do toho. Počkajte. Ideme rýchlo, lebo hneď sa mi vybie kamera a preto ideme hneď. Ako prvé, ako sa volám. Tak určite už viete, ako nadpis channelu, tak sa volám Barbara Bezaňaková. A koľko mám rokov? A je mi 12 rokov. Máme jedno zviera a to je pes Fenka a to sa volá Jessica a má 3 či 4 roky. Kde bývam? Na Slovensku. Bývam proste vlastne v Trhove a je to vlastne okres Rožňava, je tam taká malá dedinka. Moja obľúbená značka kozmetiky, tak je asi Essence a Miss Sporty. A ešte dáte činské. Do akej triedy chodím? To chodím do 6. A tento rok pôjdem do 7. Takže tak. Odkedy sa malujem, tak ja sa malujem od 9. Ale akože 9 som iba zbierala kozmetiku, vôbec som sa nemalovala. A ja som furt iba balzám a iba som balzámy zbierala, takže to nie je nič hrozné, že? A malujem sa od 10. Ale to je iba také, že som si dala balzám a špirálu a dovidopo. Má súrodencov? Nemám súrodencov. Vôbec. Bude video ako skladím kozmetiku? Asi určite bude a bude kvalitnejšie, jak to bolo minulý rok, lebo my sme mali channel Mickey a Barbie. Môžete si, dám vám link určite tu hore. A keď vám to nebude ukazovať, tak dám vám link dole do popisku. A to sa vlastne zrušilo ten channel, pretože nechcelo sa vám natáčať a teraz mne sa chce sama, takže tak. Nemám rada zimu. Mám rada leto. Jej! Moje najobľúbenejšie jedlo sú hranolky so syrom. Rada spím. To je asi moje hobby. Rada spím. Som strašne lenivá. A to vám môže povedať aj moja mamka. Akože za čas si čo urobím, ale nie vždy. A som strašne nízka. Meriam 155 cm. Milujem telesnú, aj keď to nevyzerá. Na strednú by som chcela ísť strašne na kozmetickú, lebo strašne ma to baví. A tak. Takže to bolo všetky tie 15 otázok a išlo to aj rýchlejšie, takže dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Ak nie, tak napíšte do komentu, prečo sa vám to nepáčilo. Ak áno, tak zanechajte like, po prípade odber, keď ma chcete sledovať. Budem rada a ahoj.